Treba si uvedomiť, že Epstein bol neuveriteľne cool. Pre väčšinu ľudí to bol najviac cool človek, akého v živote stretli. Bavíme sa o človeku, ktorý bol miliardár, ktorý poznal všetkých dôležitých ľudí na svete, vedel všetko vybaviť a mal privátny ostrov, kde robil večierky pre tých najvplyvnejších ľudí sveta a každý sa tam chcel dostať. Dokonca podľa najnovších odtajnených správ aj samotný Elon Musk sa doslova vtieral Epsteinovi, aby sa mohol zúčastniť na jednom z týchto večierkov a Epstein jeho mail len preposlal svojej asistentke, že prosím ťa, nájdi si nejakú výhovorku, mne sa s týmto človekom nechce zaoberať. Jeffrey Epstein bol tak cool, že Elon Musk bol pre neho niečo ako Ellen pre Phila vo filme Hangover. Ak si vo svete niečo znamenal, tak bolo len veľmi málo ľudí, s ktorými by si chcel byť viac kamoš ako s Jeffreym Epsteinom. Ak toto pozerá nejaký progresívec a nechápe tomu, čo hovorím, tak si predstav, aké by bolo pre teba úžasné byť kamarát so Šimečkom. Tak takto úžasné bolo byť kamoš s Jeffreym Epsteinom.